Dobrý deň, milí diváci, vážené diváčky. Stretli sme sa na takej kratučkej diskusii, ktorej cieľom je podporiť propagáciu vedy a výskumu. A dnes budeme hovoriť o štúdii alebo analýze podporenou nadáciou Friedricha Eberta o energetickej efektívnosti a perspektívach rastu zelenej ekonomiky. Je tu s nami pán Štefan Lubý, jeden z spoluautorov alebo spoluriešiteľov štúdie, a pani Martina Lubíová. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Toto je pomerne náročná téma, predovšetkým na Slovensku, kde sa o zelenej ekonomike nediskutuje, a keď sa diskutuje, tak je to väčšinou v prostredí mimovládnych organizácií, ale na tej politickej alebo vedeckej úrovni máme stále veľmi málo výstupov relevantných, a vaša práca je jedným z takých prvých výstupov, ktorý môžeme považovať za vedecký a zároveň aj popularizačný. Tak hneď prvú otázku, aby sme prešli k veci. My máme, alebo jednou z výhrad takých základných proti zelenej ekonomike na Slovensku je dovozová alebo importná náročnosť štruktúry slovenského priemyslu a hospodárstva, predovšetkým teda v oblastiach energií. No a práve sa vás chcem opýtať, ktoré druhy obnoviteľných zdrojov energií by teda mohli zohrávať nejakú výraznejšiu úlohu, pretože vieme, že zatiaľ tá situácia je skôr ako žalostná a myslím si, že v Európe sa radíme úplne k posledným miestam vo využiteľnosti takýchto zdrojov. No, v prvom rade som rád, že nadácia Friedricha Eberta dala priestor aj nám, ktorí sa snažíme v tejto veci niečo urobiť, konkrétne v rámci aj projektov štrukturálnych fondov Európskej únie. Dovozná náročnosť substrátov pre energetiku je naozaj vysoká a nie tak dávno si pamätáme veľkú krízu, keď premiér bol zasahovať priamo na Ukrajine u tamojšej premiérky, a potom sa hľadali iné formy dovozu cez Českú republiku a tak ďalej. Čiže byť zabezpečený ekonomicky, to je primárna otázka bezpečnosti štátu. A samozrejme z hľadiska substitúcie istej časti tej dovoznej náročnosti sú tu obnoviteľné zdroje. Dívame sa na Dunaj, vodný potenciál na Slovensku je do značnej miery už exploatovaný, Váh je zastávaný mnohými elektrárňami a priehradami, ale sú tu na iné zdroje. Tak predovšetkým svet sa dnes orientuje na solárnu energetiku, na veternú energetiku, na geotermálnu energetiku a na biomasu a bioplyn. Pokiaľ by sme hovorili o veternej, ono je to tak trošku aj nevýhoda Slovenska, že máme pomerne málo toho veterného potenciálu. Máme jeden veterný park, ktorý je v Cerovej inštalovaný, aj tam sa tie vrtule nie vždy točia, ale v princípe ja vždy takto hovorím, položme si otázku, boli na území tohto štátu v minulosti veterné mlyny alebo vodné mlyny? Veterné mlyny neboli. Veternú energiu, z veternej energie benefitujú severské národy, Nemecko, Dánsko, Švédsko, proste tam okolo Severného a Baltického mora, ale samozrejme aj okolo iných morí, okolo Atlantického oceánu. My skôr sa musíme orientovať na slnečnú energetiku. Slnka máme primerane našej zemepisnej šírke toľko čokoľvek ako ktokoľvek iný. A zatiaľ využitie solárnej energetiky u nás je, povedal by som, žalostne malé. V Českej republike sú v tomto smere o mnoho ďalej a európsky líder je Nemecko. V Nemecku dospeli s využívaním slnečnej energetiky tak ďaleko, že nastávajú situácie, keď cez víkend musia vypínať plynové a uholné elektrárne, lebo sieť je preťažená elektrínou, ktorú produkujú solárne panely, a tie musia odoberať, lebo je to forsírovaná a štátom preferovaná forma rozvíjania energetiky, čiže tam sú záruky, že tá energia sa musí vykúpiť.
Nemci majú samozrejme aj ten veterný potenciál a tie sa veľmi dobre doplňujú, pretože keď nesvieti slnko, obyčajne fúka vietor, no u nás túto komplementaritu nemáme. Momentálne na Slovensku sú isté vypracované vízie, ako tú solárnu energetiku rozvinúť, ale po prijatí istých legislatívnych opatrení, ktoré boli priaznivé, lebo stanovili výkupnú cenu za megawatt hodinu, myslím, na úrovni asi 380 €, teda relatívne najvyššiu spomedzi všetkých zdrojov, v poslednej dobe už Úrad pre reguláciu sieťových odvetví znižuje a je to do istej miery aj odôvodnené tým, že vlastne potom sa tá energia predražuje a vyťahuje ľuďom peniaze z vačku. Čiže nechceme ísť celkom českou cestou, treba hľadať nejaký kompromis. Pani Ľubiová, vy v čom vidíte hlavne, lebo táto štúdia sa pokúša aj identifikovať vlastne také hlavné prekážky a bariéry v tom, aby sa obnoviteľné zdroje rozšírili, tak ako tu už bolo načrtnuté. Aby ste sa teda špeciálne podielali na kapitole, ktorá sa zaoberá aj tým, že tento druh energie generuje pracovné miesta. Ako je možné, že v krajine s nezamestnanosťou viac ako 10% sa nevyužívajú aj takéto spôsoby hľadania, znižovania nezamestnanosti, ktoré zároveň majú aj priaznivý ekologický dopad? No, ja myslím, že v prvom rade treba podotknúť, že táto naša štúdia je možno jedno z tých prvých lastovičiek, ktoré sa snažia ako pretiahnuť tú tému tej energetiky a toho zeleného rastu aj do oblasti pracovných miest. Pretože táto téma, tzv. Green Jobs, zatiaľ na Slovensku ešte príliš rozpracovaná nebola. Myslím, že je najvyšší čas, aby sme aj my prijali nejaké dokumenty, analýzy na podporu tohto segmentu trhu práce, ktorý prispieva hlavne k týmto zeleným pracovným miestam. Ale samozrejme, u nás je situácia komplikovaná najmä tým, že máme pomerne nepriaznivú skladbu odvetví. Pretože zelené pracovné miesta, samozrejme nejaká exaktná definícia neexistuje. Zatiaľ sú to v podstate tak široko definované miesta, ktoré prispievajú k rozvoju nielen ekonomických, ale aj environmentálnych cieľov, to znamená udržateľný rozvoj obnoviteľnej energie, zníženie emisí škodlivých plynov a tak ďalej. A zároveň my mali mať ešte aj sociálny rozmer. Napríklad Medzinárodná organizácia práce, ktorá teraz má veľkú agendu v oblasti Green Jobs, tvrdí, že také správne zelené pracovné miesto je ešte aj také, ktoré má aj ten sociálny rozmer, že je to slušné pracovné miesto, tzv. Decent work. To znamená, že týchto požiadaviek je už strašne veľa na tie pracovné miesta, ale keby sme sa pozreli iba striktne technicky na odvetvia, ktoré prispievajú k rozvoju tých zelených pracovných miest, to znamená, je tam najväčší potenciál robiť niečo v oblasti ochrany energie, tak klasicky je to poľnohospodárstvo napríklad, kde je samozrejme najväčší priestor aj na uplatnenie biotechnológií, na to ozeleňovanie a tak ďalej. Dlhodobo vidíme, že u nás aj zamestnanosť, aj využiteľnosť, dajme tomu pôdy, pôdneho fondu, aj zamestnanosť poľnohospodárstva klesá. To znamená, že z hľadiska potenciálu tvorby pracovných miest v oblasti tohto veľmi perspektívneho segmentu u nás tie možnosti nie, že sa nerozširujú, naopak ešte klesajú. Vy máte odhad napríklad rádovo v ideálnej situácii, koľko pracovných miest na Slovensku takých, ktoré mohlo vzniknúť? No, primárne a sekundárne. Áno, odhady sa dajú robiť exaktne na základe, napríklad jedna z takých metodológií, ktorá bola rozpracovaná, to sú input-output tabulky, to sú veci, ktoré sú viac prepracované kvantitatívne. Zatiaľ myslím, že u nás takáto analýza ešte nevznikla. Ja môžem len teda povedať, že z hľadiska, dajme tomu, štruktúry zamestnanosti, za 10 rokov naozaj bola podstatne zredukovaná zamestnanosť, myslím, že radové od roku 2000 do roku 2011 asi o 4%, klesol podiel zamestnanosti v poľnohospodárstve. To sú dosť významné cifry, keď si zoberiete, že máme radové 2 milióny zdroj pracovných síl, tak si to premietnite na tie 4%. Zároveň máme 400 000 zhruba plus minus, čiže radové 100 000 nezamestnaných, ktorí by, dajme tomu, mohli nájsť uplatnenie v týchto nových perspektívnych odvetviach, ale zase čo tomu bráni? Je to tá náročnosť, o ktorej som hovorila. V dnešnom čase krízy ťažko niekoho hnútiť, nejaké súkromné subjekty, aby ešte navyše investovali do toho, aby tie pracovné miesta boli také a onaké. To znamená, že treba nejakým spôsobom systémovo motivovať k tvorbe týchto miest. Samozrejme, že sú nejaké priame kanály, to znamená, že dáme tomu verejné prostriedky sa využívajú na tvorbu takých miest, napríklad v rámci tých aktívnych opatrení trhu práce, ale zase to sú objemovo veľmi malé čísla v pomere
tým zdrojom. Keď si zoberiete, že pracovných síl sú 2 milióny a v rámci týchto aktívnych opatrení vznikajú radové tisíce alebo aj 10 000 miest, stále je to pomerne málo. Môže to byť iba takým istým katalizátorom, ale nie naštartovaním väčšej tvorby. To znamená, tá väčšia tvorba by musela byť naštartovaná systematickými opatreniami, napríklad motivácia pre zamestnávateľov, konkrétna ekonomická motivácia, nejaké úľavy, nejaké také dlhšie vízie, ktoré by síce z krátkodobého hľadiska možno, že štát aj pripravili o nejaký ten prítok do kasy v rámci fiškálneho hospodárenia, ale z dlhodobej stratégie by to bolo pre Slovensko výhodné. No, pán Luby, vy ste spomenuli hneď na začiatku, že v Nemecku napríklad je to súčasťou štátnej politiky podpora solárnych energií. Nemecko je jednoznačným lídrom vlastne na svete, čo sa týka využitia tohto zdroja energetiky. Ako sa dajú zlúčiť tie trhové, netrhové a dobrovoľné nástroje na zavádzanie zelených technológií alebo zelenej ekonomiky v spoločnosti? No tak tou hnacou silou v Nemecku je spoločenský konsenzus, že sa chcú zbaviť jadrových elektrární. Preto samozrejme a sú bohatá ekonomika. Bol som nedávno v Nemecku, pýtal som sa, ako je to u vás s krízou, tak sa tak ako pousmiali. Pozrite sa z okna, ako sa stavia. Nie len v Berlíne, všelikde. Čiže štát dotuje zámerne to, aby sa obnoviteľné zdroje čo najviac využívali a Nemecko je lídrom aj v solárnej, aj vo veternej energetike v rámci Európy. Samozrejme, je to menšia krajina ako Čína alebo Spojené štáty, takže absolútne tieto krajiny majú toho potenciálu a tvorby viac, ale špecificky naozaj Nemecko je v tomto zmysle náš vzor. A teraz akým spôsobom? No, veľký ruský fyzik Kapica v roku 1973 ukázal, že u obnoviteľných zdrojov hustota toku energie je pomerne malá, že tá energia sa musí zbierať z veľkých plôch, že treba veľké plochy pokrývať solárnymi panelmi, že treba mať veľký prierez veterných turbín. Čiže táto energetika sa uplatňuje hlavne tam, kde tá distribúcia je rozptýlená, teda hlavne vo vidieckých oblastiach, v takých mestských aglomeráciách, ako je Tokio, kde obrazne povedané ľudia sú na sebe vrstvení v 20 slojoch. Není možné cez ten istý povrch zabezpečiť takú veľkú energetickú prínosnosť. Ale odlianuc od toho, prognózy ukazujú, že do roku 2100 bude pravdepodobne aj pri istom spomalovaní a saturácii na Zemi okolo 12 miliard ľudí. A z toho asi 9 miliard budú mestské aglomerácie a 3 miliardy budú vidiecké sídla. Takže teraz je asi taký odhad alebo taká predstava, že ak sa tento scenár naplní, tak zhruba 1/4 vlastne by mohli potiahnuť tie obnoviteľné zdroje. A to nie je samozrejme tak málo. Ale ako som hovoril, Kapica ukázal, že tá energia je v porovnaní s klasickou energetikou, teda s elektromagnetické generátory, tak nízka, že je potrebné pri najmenšom v počiatočných štádiách silne túto energetiku dotovať. A teda približovanie sa ceny energií z obnoviteľných zdrojov a klasických, to je len otázka postupnej konvergencie a toho, že teda krajina, ktorá chce ísť touto cestou, musí na to isté prostriedky vyčleňovať. Sú samozrejme veľké megaprojekty, napríklad projekt Sahara v Spojených štátoch, projekt Mojave, ktoré by to chceli riešiť, tak by som povedal, takým veľkým úderom. Na Sahare je snaha vybudovať tak obrovské plochy solárnej energetiky, aj teda panelov, ale aj tých tepelných elektrární, ktoré pracujú tým spôsobom, že heliostaty odrážajú slnečné žiarenie do jedného bodu, kde sa zohrieva voda alebo olej a odtiaľ sa potom vlastne klasickým spôsobom cez turbíny generuje. Ale to je skôr otázka tak do toho roku 2050. Zatiaľ sme odkázaní skutočne na tieto solárne panely. Je inak zaujímavé, že momentálne Čína zaplavuje solárnymi panelmi svet za tak nízke ceny,
že nemecké firmy, ktoré solárne panely vyrábajú, postupne bankrotujú. Ale to neznamená, že proste sa ten trend v Nemecku zastavil. Nemci naopak dnes investujú do technologických zariadení na výrobu tých solárnych panelov a tie zase vyvážajú do Číny. Takže v tom je vidieť také, by som povedal, ten globalizačný cirkus viciosus. No a posledná otázka. Toto všetko, čo sme počuli, nepôjde bez masívnych investícií do inovácií, lebo to sú pomerne vedecky náročné projekty, ktoré sú nové, mnohé vlastne dopady sú neznáme, tak čo s tým budeme robiť? No ja myslím, že opäť Slovensko, čo sa týka pozície v oblasti inovácií, neokupuje ako vrcholné priečky rebríčkov ani v Európe, ani vo vyspelom svete. Myslím, že a pri tom vedu je máme... možné ešte ďalej tu nakvantifikovať tieto ukazovatele. Ja myslím, že inovácia sa začína samozrejme od systému vedy, základného výskumu a vzdelávania. Bez kvalitného základného výskumu sa žiadne inovácie do praxe nikdy nedostanú. A že u nás trochu také povedomie aj vo verejnosti a možno v decíznej sfére nie je až také vyhrotené, aby vedelo toto akceptovať a uznať. A opäť si myslím, že ako len v rovine takej politicko-rozhodovacej by som to komentovala, že sú veci, ktoré sú najdôležitejšie a ktoré prechádzajú pomimo nás bez povšimnutia. Krátkodobé ciele sa stávajú pred stredno- a dlhodobé ciele. Ja to môžem ilustrovať iba napríklad na základe niektorých parametrov, ktoré si v rámci svojich rôznych rozvojových stratégií kladie pred seba Európska únia. Napríklad aj v oblasti trhu práce, v oblasti vzdelávania a inovácií, tie známe čísla 20, 20, 20 a tak ďalej, sú parametre, ktoré sú úzkostlivo monitorované, sledované, na základe ktorých krajiny dostávajú, dajme tomu, nejaký status, ale to sú skôr také tie veci ohľadne maastrichtských kritérií, konvergenčných a tak ďalej. Tieto ostatné životne dôležité, aby som povedal strategicky dôležité, parametre sa takýmto nejakým exaktným systémom nesledujú. Oni síce sú v tých dokumentoch deklarované, ale či sa naplňa, to už je také ponechané na voľný vývoj v prírode. Napríklad Lisabonská stratégia si kladla za cieľ, aby v Európskej únii miera zamestnanosti obyvateľstva bola 70% v tom vekovom segmente 15 až 64 rokov a tento cieľ nikdy dosiahnutý nebol. Tým pádom sa o tom už ani nehovorí, ani sa to nekomentuje, nikde to nerezonuje. Čo sa stalo s ďalšou 10-ročkou, to znamená s stratégiou po 2020, nielen, že sa ten cieľ nejakým spôsobom nerevidoval, on sa ešte zvýšil na 75%, aj keď teda ten 70% nebol nedosiahnutý. Urobil sa to tým, že sa znížila trochu tá báza, na ktorej sa to ráta, to znamená nie 15 až 64 rokov, ale 20 až 64 rokov, pretože zase z politického hľadiska by bolo možno neetické, aby sme ašpirovali na nejaký nižší indikátor, než sme mali v Lisabonskej stratégii. To by vyzeralo, že sme v nejakom procese nejakého degresu, ale žiaľ Bohu, v skutočnosti je iná, než sú tie programové dokumenty. A práve tieto strategické oblasti, ako sú inovácie, postavenie základného výskumu, obnoviteľné zdroje, sú žiaľ Bohu v tejto rovine takých vágne definovaných parametrov. Málo kto si uvedomuje, nemá to každodenný dopad na, dajme tomu veľmi krátkodobý dopad na našu ekonomickú situáciu. Rozhodovacia sféra politikov je, dajme tomu, 5 rokov do najbližších volieb, ale spoločne sa rútime do nejakého neudržateľného stavu, ktorý ani poriadne, ani my s vami nevieme momentálne kvantifikovať. Inovačný index Slovenska v porovnaní s inovačným indexom E15 je asi 55%. Do toho inovačného indexu vstupujú také parametre, ako je kvalita ľudského potenciálu, ktorá je pomerne dobrá, ako je patentová aktivita, ktorá je pomerne nízka, ako sú vstupy do vedy a techniky finančné, ktoré sú veľmi nízke, je to 1/4 toho, čo je európsky priemer, ako je na druhej strane produkcia, ktorá je pomerne vysoká, ale zase treba povedať, že sa robí na dovezených technológiách. Na zvýšenie tohto inovačného indexu má negatívny vplyv to, že u nás je stále veľmi nízka cena práce. To znamená, že zamestnávateľia nepotrebujú investovať na to, aby zvýšili produkciu alebo aby sa zvýšilo HDP, lebo stále sú rezervy v tom, že napríklad keď zoberieme ako východiskovú referenčnú hladinu cenu práce v OECD ako stovku,
tak v Nemecku tá cena práce je vyjadrená číslom 150 a u nás nejakých 48. Dokonca spomedzi transformujúcich sa krajín strednej a východnej Európy je relatívne najmenšia. To znamená, pokiaľ tá cena práce sa nezvýši, tak tu nebude prírodzený tlak, aby sa išlo ďalej cestou inovácií, ale stále sa budú hľadať možnosti, ako proste ešte viacej vyžmýkať ten progres z ľudí. Veď nedávno boli uverejnené štatistiky, ktorým som sa musel úplne smiať. Čo sa týka pracovitosti, na Slovensku dostali sme sa o mnoho vyššie ako pracovitosť a spotreba pracovného času v Nemecku a v Holandsku. Čo samozrejme aj súvisí do istej miery s tým známym Murphyho zákonom, že nikdy nie je čas urobiť niečo poriadne, vždy je čas urobiť to znovu. Ale predovšetkým, že my ideme a získavame tie ekonomické prínosy, by som povedal, tou pracovitosťou, tou pracnosťou a menej tým umom a modernými technológiami. Dobre, ďakujem vám pekne. V každom prípade štúdia je tu na svete. Ja ju mám aj vytlačenú zatiaľ v takejto verzii. Je to takmer 50 strán takéhoto útleho zošitu. A dúfam, že nadácia Friedrich Ebert Stiftung bude pokračovať v publikácii takýchto štúdií a že to hlavne budú čítať a osvojovať si tí, ktorí rozhodujú o štruktúre priemyslu a hospodárstva. Ďakujem. Ďakujeme.